Dobrý deň, vitajte na Liptove. Sme necelý kilometr za dedinkou Závažná Poruba. V dnešnej ponuke táto chata na predaj, tak si ju môžeme ísť pozrieť. Nachádzame sa na prízemí. Tu máme spoločenskú časť s krbom, toaletu so sprchou a prípravu na saunu. Poschodie, terasa so spoločenskou miestnosťou, jedálenský kút, kuchynka. A piecka na ústredné kúrenie pre celú chatu. A ideme na podkrovie. V podkrovnej časti sa nachádzajú dve spálne. Za mňa je tu všetko, čo treba, aj skvelá veľká pivnica. Ak sa vám táto ponuka páči, tak nám kľudne zavolajte alebo napíšte. Dovidopo. Dovi.